Takže zdraví všechny Hexikali, mé jméno je Hexikal a já vás vítám u môjho prvého videa. No, toto video sa bude informačka vlastne a touto informačkou by som vás chcel vlastne privítať na začiatku tejto mojej YouTube kariéry, no zatiaľ YouTube, no to je až príliš silné. No proste na začiatku môjho tak trochu života. A v tomto videu vlastne, ako som vravel, že bude informačka, o čom budem vlastne točiť, o čom bude vlastne tento kanál a podobné veci. Takže začal by som vlastne tým, že to budú samozrejme vlogy, také mini vlogy a potom sa možno rozhodne, že či budú aj tie ja to neviem povedať! Daily vlogy, ako natáča Ati, ako natáča aj Steak, ale Steak má big vlogy alebo také dačo. Čo ja si nebudem, možno budem mať tej daily vlogy. Ale no vlastne, no proste vlogy. Ďalej tady budú taká prvá séria, bude to séria básničky s Hexikalom a vlastne k prvému dielu by som vás chcel požiadať, aby ste mi pod toto video napísali hociaké téma, hociaké, nie to fúk, hociaké téma, kľudne minulosť, dinosaury, vesmír, stroje, môj život, váš život, rozprávku hociakú, nie je to proste fúk, hociaké téma vymyslíte a ja si jedno z toho vyberem a uvidím, že čo vy proste vymyslím. Tak, ďalej tady budú určite nejaké let's playe, ako napríklad Minecraft, Clash of Clans, Clash Royale, Plant vs Zombies, podobné veci a no, veď uvidíte. A ešte najväčšiu sériu by som chcel povedať, to bude vlastne už podľa názvu môjho kanála, čiže Hexikal Diamond, to AVS si nevšímajte. Tak vlastne tá najväčšia séria bude vlastne Minecraft Hexit. A v tej by som chcel sa dostať za 8 rokov, pretože, no za 8. No, bude tam určite tento Minecraft Hexit. To si píšte. Ale mám malý problém. A to ten, že musím sa najprv odsťahovať od rodičov, spraviť si maturitu a veľa vecí proste ešte, no. Nezačnem to pravé točenie. Čiže zatiaľ neočakávajte odo mňa nič veľkého, sú to proste len začiatky a vlastne ak toto video bude mať veľa dislikeov, ja s tým počítam, sú to proste začiatky YouTube, proste začiatky sú trpké. A s tým proste počítam. Takže, no a toto by vlastne mohlo stačiť pre túto informačku. Ja sa s vami týmto lúčim a majte sa pekný zvyšok dňa, lebo akurát po obede. Tak pekný zvyšok dňa a týmto sa s vami lúčim a ahoj.